Potrebujem hovoriť s niekým, kto má na starosti ubytovanie na konferencii o nových trendoch v pôrodníctve. Máme tam rezervované dve izby, ale bude nám stačiť iba jedna. Ja sa na to pozriem, môžem poprosiť mená? Eva Círanová a Martin Toman. Naozaj si vystačíme z jednou. Tak v tom prípade ruším rezerváciu. Mám na vás ešte takú malú prosbičku. Počúvam. Keď sa náhodou bude niekto s kolegou pýtať na samostatnú izbu, tak prosím povedzte, že ste úplne vybukovaní. Práve sme... Urobte prosím presne to, čo som povedala, dobre? Nechcem to zadarmo, samozrejme. Vyrovnáme sa na mieste. Dobre? Ako si želáte. Ďakujem. Zasneš, ja ťa zabalím, čo skrývaš, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine mne.